Dobrý deň ľudia, vítam do tohto videa. Dneska si zahrajeme hru Obi, ale sme na bicykli. No tak sa dali, tu začíname asi tým prvým levelom. Toto bolo jednoduché. Ďalší level. Toto tiež len prejsť stačí, nič výnimočné, troška si tu poskážu. Tu bude asi 100 levelov, mne sa zdá. Nie som si istý. Asi hej. Tu zatiaľ na pochodu ideme, nič ťažké. Skoro som nepreskočil. Tiež by nič nemalo byť ťažké. Vedavý, aký bude ten koniec, či bude už ťažký, alebo či bude ťažší, alebo taký ako teraz. Nič zatiaľ. Zatiaľ pohoda. Ďalej ideme. Ideme ďalej. Ja tiež pohoda. Tu musím troška zastať a počkať, dokým prejdú. Tu počkám. A máme to. Tiež zatiaľ na pohodu. Tu vyskočíme. Super. Prvé umretie, veľmi sa nepodarilo. Nebolo to nič ťažké, ale proste spadol som. Toto tiež easy. Tu bude, mám pocit, že ťažšie. Áno. Toto bude. Poď. Yes! Nie! Prečo? Yes, prešli sme to. Dobre, toto tiež ľahké. Nech to, nevidím jeho postavu, len bicykel tu vidím. Pekne, zatiaľ ideme pekne ďalej. No to tiež ľahké. Preskočíme, krásna nádhera. Tiež. A prosím vás, ako si môžete všimnúť na mojom YouTube kanáli, už sa blížime k 2000 odberateľom, takže by som bol veľmi rád, keby ste dali odber. No, hop. A keď už dáte už aj ten odber, tak zakliknite aj zvonček, aby ste neprišli o ďalšie video. A napíšte do komentárov, že akú hru by ste chceli. Super, veľmi dobre ideme. Stop, nie. Dobre, už viem. Dobre, tak pomaličky, skoč. Tak pomaličky, skoč, vzadu, dobre, skoč, ako, dobre. Stop. Dobre. To teraz pokašľam, budem fakt naštvaný. Dobre, a ideme krásne, Anna. Dneska by som chcel dať aspoň 50% a tých ďalších 50%, keď tu bude aspoň 10 lajkov, dám na ďalšom videu. Keď tu bude 10 lajkov, to stačí 10 lajkov, tak urobím ďalší diel, no dneska by som chcel dať do takých 50% a v ďalšom dieli dám do 100. Tu spomalíme a ideme. To len tak preskáčeme. Takže nezabudnite like a odber. No krásne. Stop. Dneska 50%. Na budúci týždeň, keď tu bude 10 lajkov, urobíme úplne celé. Toto by malo byť easy, toto by sme mali prejsť na pochodu. Dobre, mám to. To tiež by nemalo byť nič ťažké. Dobre, krása. Ďalej ideme. Zasa som spadol. To už doštve.
Neviem tu lietať, ale musím si kúpiť. Nie, neprosím si, lebo podľa mňa zasa za Robloxy bude za čo iné. Krásne ideme. Pomaličky. Krásne sme prešli. Keď tu umriem, tak bude dobre. Viete, ak som sa rozhodol, že to skúsim stadiaľ z boku, možno to pôjde. No, hneď to ide, nemusím tam. Keď tu teraz, dobre, prešiel som tu. Tak krásne na pochodu. By nemalo byť až také ťažké, dobre, toto. Len tu nebudem vedieť dať. To je radšej tak pomaličky. Dobre, ide to. Ide to. Ide to. No sme tu. Už len 4 levely. A hovorím vám, keď u tohoto videa bude 10 lajkov, tak natočím ďalší diel, kde dokončím celé. Toto sme dokončili do 50.